oteckovské povinnosti. Zašijem, prečítam rozprávku a svetlicu vyzametám. Sa začínajú pred narodením. Ja som netušila, že sa ti to bude páčiť, páči že absolvovať predporodný kurz. No, spolu. A končia. Nemali by ste si k lekárovi povedal, že budem v poriadku. Fakt? Tak o 5 dní. V nedohľadne. Ďalších 5 dní? Oteckovia v pondelok o 17.55 na Markíze.